Ahojte. Viacerí naši klienti sa na nás obrátili, že momentálne inšpektoráty práce vykonávajú vo väčšom rozsahu kontroly živnostníkov. To znamená, že ak máte na prevádzke človeka, ktorý nie je v pracovnom vzťahu, ale pracuje na živnosť, tak takéto postupy inšpektoráty práce považujú za závislú prácu v obchodnom vzťahu, za čo ukladajú podnikateľom sankcie. O tejto téme a nastavení správneho fungovania pracovných vzťahov sa vieme porozprávať osobne. Keďže máme aj kolegov, ktorí boli v minulosti inšpektormi v tejto oblasti, tak vieme, na čo sa zamerať a všetko vám to vieme vyladiť. Na čo sa budú inšpektoráty práce zameriavať pri kontrolách v roku 2024? Budú to najmä tieto oblasti. Budú kontrolovať povinnosti prideľovania a používania osobných ochranných prostriedkov, zamerajú sa na kontrolu bezpečnosti pri práci, spravia výkon dohľadu nad trhom, nad určenými výrobkami, v rámci kontroly BOZP, mzdových nákladov a pracovnoprávnych vzťahov sa zamerajú na autoservisy, STK, pneuservisy. Vykonajú kontrolu dodržiavania zákazu nelegálnej práce a nelegálneho zamestnávania, ale aj iné kontroly. Nezabudnite preto na prevenciu, oslovte odborníkov a dajte si poradiť. Lebo keď všetko chcete riešiť sami, môžete niečo opomenúť. Zo skúsenosti môžem konštatovať, že najviac a najvyššie pokuty sú zo slovíčka len iba. Mala som len takúto chybu. Našli mi iba to. Tvrdili, že z toho nič nebude, ale aj tak prišla pokuta. Preto, ak si chcete byť istí, tak nás kontaktujte preventívne ešte pred kontrolou. Nezabúdajte, boli sme inšpektori priamo v praxi. Poradíme vám tak, aby vaše podnikanie bolo chránené a napredovalo.